čaká vás na dnešnej prezentácii, ktorú som si pre vás pripravil. Bude sa to týkať eventov v našich hrách a aké vlastne prinášajú tie eventy osvieženie do hry. Niečo o mne. Ja som Patrik Kucer a som projektový manažer vo firme. Starám sa o projekty a taktiež som game designer. Môj kontakt, keby ste chceli vidieť. Pracujem vo firme Powerplay Manager. Založila sa v roku 2007 v Bratislave na Slovensku. Prvá hra bola vydaná v roku 2009 a bol to hokejový manažer. A v súčasnosti vo firme pracuje viac ako 40 členov tímu a viac ako 300 externistov. Tu je aj nejaká... Externisti robia čo? To sú prevažne testéry alebo translátori, vlastne prekladajú nám do rôznych jazykov tú hru. Sú to vlastne naši hráči a nejak ich odmeňujeme v hre nejakými vecami a za to nám vlastne prekladajú. Čiže čím sa budeme zaoberať? Najprv si povieme, že na čo sú vlastne tie eventy vôbec dobré. Potom, ako sme my začínali s eventami, prejdeme si druhú generáciu našich eventov, tretiu generáciu a nakoniec si dáme nejaké zhrnutie. Povieme si, čo sú tie eventy? Áno. Eventy. Eventy sú vlastne, je to nejaké osvieženie v hre, ktoré vlastne my vytvoríme pre hráčov, aby sme ich zabavili, oproti tomu stereotypu, čo stále hrajú každý deň. Je to napríklad vianočný event, letný event, alebo Halloween a rôzne iné. Je to nejaká krátkodobá akcia v hre, ktorá hráčov má nejak zabaviť a priniesť im nejaké odmeny v danom období. Na čo sú eventy dobré? Predĺžujú session. Session je vlastne čas strávený v hre na hráča. To si ukážeme, že neskôr, ako veľmi sa tá session zvýšila. Je to napríklad, jeden hráč priemerne môže stráviť v hre 30 minút a vďaka eventu to predĺží na 40 minút. Vyššie dávko. Dávko je Daily Active Users a sú to vlastne aktívni hráči za deň, ktorí tú hru hrali. Ako to zvyšujú vlastne? Je tu priestor na opäť to vrátenie hráčov do hry e-mailami, ktoré vyzerajú asi takto. Tie e-maily slúžia na to, že keď hráč bol aktívny, ktorý sa k nám zaregistroval a potom z nejakého dôvodu prestal našu hru hrať, prestal ho to baviť alebo už tam nemal čo robiť, tak im posielame takéto e-maily, ako tu vidíte. A tým hráča vlastne vrátime do hry, lebo uvidí, že je v hre niečo nové, čo ho môže zase zabaviť na nejaký čas. Potom rastie retencia. Ďalšia vec je, že pozor na tutoriál. Keď príde do hry nový hráč, ktorý ešte tú hru začne hrať a nepozná tú hru, tak tie eventy pre ňu nie sú dobré, lebo ešte sa neoboznámil s tým, ako tá hra funguje, čo sa tam robí a podobne. A preto v tutoriáloch tie eventy by sme vôbec nedávali, tak sa to odporúča, aby ten hráč najprv prišiel na to, či ho tá hra baví, a až potom vlastne, keď príde na to, ako to funguje, tak vlastne môže začať hrať ten event, ktorý ho ešte viac zabaví. Je to možno aj tým, že ten tutoriál je nejak dobre navrhnutý, a nejaký event by mohol rozbiť flow toho tutoriálu. Presne tak. Potom eventy zvyšujú reach Facebook postov, lebo robíme počas eventov rôzne tematické Facebook posty, ktorých hráčov zaujímu a potom to vlastne lajkujú a ďalej sa to rozšíruje medzi hráčov. Taktiež je tu možnosť upraviť tematické kreatívy, prípadne bannery, čiže to je veľmi dobrá feature pre marketing, kde vlastne môžu vďaka tomu eventu hľadať nových hráčov do hry. Ale pri týchto eventoch je najväčší problém to, že vlastne musí sa robiť stále nejaká nová grafika, aby tých hráčov to zaujalo. Musí to byť pekne spracované a hráča musí tá grafika na prvý pohľad zaujať a musí to byť pekné. A taktiež balans v hre.
Toto je kameň úrazu v eventoch, lebo my máme tú hru nejak nastavenú. Keď sme ju vytvorili, tak sme nastavili nejak ten balans, ktorý funguje. A keď príde event, tak najhoršie je, keď nejaký vysoký platič si začne kupovať balíčky a úplne tým pokazí vlastne zažitok iným hráčom, lebo sa veľmi napríklad vyskyvuje alebo sa VXP v hre a dosiahne také atribúty, ktoré vlastne by normálny hráč tak rýchlo nezískal. Toto sa snažíme stále optimalizovať a pracujeme na tom a každý vlastne event potom robíme rôzne štatistiky a analýzy a snažíme sa to čím viac optimalizovať, aby to malo čo najmenší dopad vlastne na iných hráčov. Výsledky v eventoch určite sú lepšie v hre Pay to Win, lebo vtedy hráči vlastne platia za ten content, kde sa vylepšujú ako v našich hrách, lebo naše hry sú založené na Pay to Win modely. To znamená, že môže si vylepšovať tie atribúty, môže sa dostať vyššie niekde nad priemer ostatných hráčov. A vtedy to dosť dobre funguje. Avšak keď je to dosť často, tak prídu negatívne reakcie od iných hráčov. Lebo budú sa sťažovať, že títo hráči sú strašne silní a vďaka tomu eventu sa dostali vysoko a už sú neporaziteľní. Náš prvý event, ktorý vlastne dali do hier, bolo niečo také, toto je vlastne profil hráča. A tam hore, tá červené pole, ten banner, to vlastne bol infopanel pre hráčov, kde vlastne mohli zbierať na mape stránky, náhodne sa vyskytovali na stránkach nejaké vločky a oni ich potom zbierali. A vlastne potom sa to vyhodnotilo a získali nejakú odmenu na základe toho, koľko tých vločiek získali. To sme potom opakovali a tých hráčov to prestávalo baviť, lebo stále sme dávali to isté. Preto prišlo echo od marketingu, že potrebujú niečo nové, lebo tí hráči už sa tak nevracajú do hry a už ich to až tak nebaví. Tak sme sa pozreli, že čo ponúkajú konkurenčné hry a vlastne urobili sme si nejaký research, kde sme vlastne zistili, aké eventy sa ešte môžu používať, aké mechaniky tam používajú a mohli sme sa inšpirovať inými hrami. Čo vlastne pri tých eventoch môžeme rozdávať, sú to napríklad rôzne špeciálne elementy, ako je výbava, nejaké predmety do hry, ktoré vlastne hráči ťažko získavajú, alebo rôzne power-upy, napríklad zvýšenie nejakých atribútov na určitý čas, prípadne kolektorské edície. Môžu vlastne zbierať nejaké veci, ktoré inkedy nezískajú, napríklad špeciálneho avatara, ktorý vlastne im ostane natrvalo a môžu sa tým chváliť, že boli v ten čas v tom eventie daný mesiac a získali to a teraz sú niečo ako starí hráči, že vlastne sú top. Tu sú nejaké ukážky power-upov, ktoré sme vlastne dávali hráčom. Napríklad 15% do atribútov, mohli si to kúpiť počas určitého času, ktorý vlastne bol v hre. Je to veľmi dobre dávať do tých eventov aj vlastne obmedzenie časové, kedy si tie veci môžu kúpiť, lebo vtedy ich psychologicky viac nutíme, robíme taký psychologický nátlak na to, aby si tú vec vlastne kúpili včas, lebo potom to vyprší a už nebudú mať šancu to nikdy inokedy získať. Druhá vec, špeciálne elementy, napríklad ako tu vidíte pušku plus nejakú odmenu. Táto puška je dosť vzácna, lebo sa môže získať až na nejakom vyššom leveli a za nejakú sumu financií. A my im tu ponúkame vlastne hneď na začiatku túto vlastne pušku, aby ju získali na menšom leveli a mali náskok pred ostatnými hráčmi. Taktiež napravo sú špeciálne avatary. To je ukážka, ktoré ich môžu získať v hre non-stop. Je to vlastne klubový avatar, ktorý vlastne môžu získať, keď budú hrať a keď bude ich klub lepší, keď si kúpia vlastne tam nejakú vec v tom klube, akože vylepšia si centrum a ako odmenu dostanú tohto avatara.
Ďalšie veci sú jednodňové boosty. Napríklad, keď má projekt narodeniny, tak im dáme nekonečný počet zápasov, ktoré môžu odohrať. Inak je tam obmedzený počet a môžu si ho dokupovať za hernú menu, ktorú vlastne máme v hre. A toto bolo dosť daný čas obľúbené, že vás mohli celý deň hrať, koľko chcú. Obmedzujete to preto, aby hráč nehral tú hru príliš, aby ho prestala baviť, alebo tomu odišiel? Je to hlavne kvôli tomu, aby vlastne máme, náš systém je pay to win, čiže musí platiť za to, aby mohol byť najlepší, a týmto spôsobom, čím dlhšie to hráč vyšiel, tak sa tie časy zväčšujú, ako teraz v najnovších hrách, a to isté vlastne platia aj u nás, že vlastne hráč má nejaký priestor na hranie, a potom keď to už minie, tak zase musí čakať chvíľu, aby sa mu to doplnilo a zase mohlo dohrať nejaké zápasy. A vlastne tí platiči, keď nechcú čakať, tak môžu si vlastne dokúpiť tie zápasy a hrať ďalej, keď chcú. Potom sme prišli na ďalšiu generáciu eventov, to sú sklady. Prvý typ skladu bolo niečo také, už to vyzerá aj krajšie. A pointa v tomto evente bola to, že hráči si hrali tie zápasy a získavali za to vajíčka. Bola tu iba jeden predmet, ktorý získavali, a potom keď získali určitý počet tých predmetov, ako vidíme, že napríklad stojí to 9 predmetov, 18, 27 vajíčok, tak si mohli kúpiť odmenu, ktorá vlastne bola dosť lákavá. Taktiež tu máme pre tých platičov balíček, ktorý je tuna, a vlastne za 55 kreditov si môžu ten balíček kúpiť a nemusia hrať tie zápasy a môžu hneď priamo si kupovať v obchode tie vajíčka. Tu potom nastal problém, že jeden hráč si nakúpil strašne veľa vajíčok a dostal sa tak vysoko, že ostatní hráči ho už nesili dobehnúť. Áno? Koľko si kúpil vajíčok? To si teraz už nepamätám. Ale na to spojil do peniazy? Neviem, teraz vážne. To bolo už dosť dávno. Takže tento event fungoval takto. A potom prišli vlastne druhá generácia tohto eventu, tých skladov. A to bolo to, že tie predmety, ktoré môžu získať, sme rozšírili až na 6. Čiže hráči vlastne hrali tie zápasy a vypadával im podľa percentuálnej šance stále nejaký iný predmet. Taktiež si mohli kúpiť balíček, ktorý mal tiež percentuálnu šancu, že ktorý predmet môže vypadnúť, ktorý nie. Čiže tento model zlepšil platby kvôli tomu, že hráči si museli kúpiť viac tých balíčkov, aby získali predmety, ktoré chcú. Lebo každý predmet vyžadoval iný počet tých predmetov. No, ten riadok, ktorý si vás mohli zameniť, obsahoval iný počet predmetov a taktiež iné predmety. Čiže hráč, ktorý chcel mať ten najlepší posledný. Toto je na grafický návrh, iba tam nie sú ešte tie final rewardy, tie odmeny, ktoré vlastne hráči mohli získať. To je iba názorná ukážka. Ale každopádne ten tretí riadok bol najlepší a vlastne vyžadoval najviac tých predmetov na získanie. A tu vzniká odpad u hráčov, lebo oni si kúpujú tie balíčky a keď chcú mať tento posledný predmet, toho zajačika, tak musia kúpiť viac balíčkov, aby ho získali a tým pádom si zamenili vlastne za tú odmenu, ktorú chcú. Potom prišla ďalšia generácia eventov, a to je, prvý event sa volal Summer Fiesta a už to aj ostalo, že vlastne tie eventy sa volajú Summer Fiesta. Tento event už má oveľa krajšiu grafiku ako doteraz ostatné eventy a bol oveľa zložitejší, ako sme kedy mali nejaké eventy, a dosť sme sa báli, aby to hráči pochopili a aby ich tá mechanika bavila. Aj to vysvetlím. Tu, ako vidíte v spodnom riadku, tento jeden riadok, to vlastne oni si získavali, oni kliknutím na súčiastku
si začali vyrábať tú súčiastku, ktorá trvala určitý čas. Bolo tam vlastne 5 riadkov a každá súčiastka trvala iný čas a za naraz mohli stavať iba jednu súčiastku. Háček je v tom, že vlastne na to, aby si získal odmenu, musí poskladať všetkých 5 súčiastok a získať aj určitý počet, napríklad 3 krát z prvej súčiastky, 4 krát z druhej a tak ďalej. A tým pádom tam vzniká, keďže tam bolo 5 riadkov, to je 25 súčiastok, ktoré musia postaviť. A v balíčku teda sme mali ešte väčšie možnosti, ako tie súčiastky im rozdávať. Že nebola tam až taká šanca na získanie tých súčiastok, ktoré chcú. A tým pádom tam vznikal ešte väčší odpad a ten ION bol vlastne ešte viac úspešnejší, čo sa týka predajú tých balíčkov za menu, ktorú vlastne si kupujú. Takže keď si už našetrili všetky súčiastky v tom danom riadku, tak si mohli získať odmenu, ktorú potom vlastne získali pre seba, plus získali nejaké body, kde vlastne, ktoré mohli prerozdeliť a dať ich buď sebe, a tým pádom by získali tento super drink, ktorý tam vidíte. Je to vlastne nejaký benefit, ktorý pridáva hráčom na určitý čas nejaké lepšie atribúty, že sú lepší vlastne v zápasoch. Alebo to mohli dať do ligy, kde vlastne bola liga klubov a tí hráči pre klub získavali body a potom medzi sebou tie kluby superili. A táto liga trvala 7 dní, čiže počas 7 dňoch si vlastne hráči mohli získavať tie body a dávať to do klubu a potom získať nejaké super odmeny pre klub. Toto sa ukázalo ako veľmi dobrá metóda, lebo združuje to celý klub a keďže kluby sú väčšinou aktívne, tak dobre je na tom, že vlastne oni sa navzájom poháňajú. Jeden hráč prinúti toho druhého, aby hral a aby získal tie body a tým pádom, aby ten klub bol lepší. Druhá veľká vec, ktorú sme tu spravili, je to, že keď že sú tu 4 ligy, 4 cykly, tých cyklov bolo viac, ale 4 úrovne tej ligy. Ak kluby v prvom tom leveli vyhrajú nejakú pozíciu, tak sa presunú do druhej ligy a odmenú sa tam lepšie. A keď už sú v tej druhej lige, v tom druhom leveli, tak zase majú šancu buď postúpiť, alebo klesnúť, alebo ostať v danej lige. Podľa toho majú bodov. Čiže nutí ich to hrať, aby sa dostali vyššie a vyššie a vyššie. Tu sú teraz nejaké štatistiky z tohto eventu. Bol im úspešný, takže sa o ňom trochu pobavíme. Tu vidíme používanosť kreditnej funkcie počas celého eventu. Naša najúspešnejšia hra je momentálne biatlon, čo môžeme vidieť aj na tomto grafe, že vážne okrem biatlonu ostatné naše všetky projekty, kde bol tento event, dokopy vlastne používanosť tých balíčkov bola vlastne polovica z celkového počtu, čo sa použilo na všetkých hrách. Čo je veľmi super, čo sa týka biatlonu. Čiže ten event bol cez všetky vaše hry? Áno, ale každá hra to mala zvlášť svoj event. Toto je porovnanie jednotlivých hier, aký úspešný bol event v danej hre, čo sa týka používanosti tých balíčkov. Tu môžeme vidieť vývoj používania tej kreditnej funkcie. Tie veľké píky, čo tam vidíte na grafe, tak sú vlastne dni, kedy končila liga, no to kolo ligy a začínalo ďalšie kolo. Vtedy hráči brutálne začali používať tie kreditné balíčky, aby hneď boostli ten klub a dostal sa vyššie. Najprv sme si mysleli, že to je kvôli tomu, že keď sa blíži koniec kola v lige, takže oni sa bijú medzi sebou a snažia dostať vyššie, aby vlastne si udržali to prvé miesto, a keď sa bijú o prvé, druhé miesto. Ale neskôr sme prišli na to, že je to hlavne začiatok ďalšieho kola, kedy chcú ukázať ostatným klubom, že sú top a hneď na začiatku majú strašne veľa bodov a už ich nikto nedobehne. Čiže hráči sa nesnažia na konci, ale na začiatku? Prevažne, hej. Viac na začiatku ako... Snažia sa aj na konci, to je jasné, lebo
keď tam prebieha nejaký súboj medzi dvoma klubmi, tak hej. Ale hlavne to používajú na začiatku ďalšieho kola, keď ešte nemajú isté, že či vyhrajú alebo nie. Lebo na konci väčšinou to je už niekedy, už väčšinou je to rozhodnuté, že kto vyhrá, že je tam nejaký väčší ten rozdiel v bodoch, ale začiatok je vlastne z psychologického hľadiska lepší pre tých hráčov, lebo urobia si náskok a iné kluby uvidia, že na tých nemáme, už nejdeme vlastne hrať. Na začiatku je o mnoho ľahšie sa dostať na vrch tabulky. Mm-hmm, presne tak. A potom, keď iné kluby uvidia, že oni už majú toľko bodov a my ešte len začíname, tak dvakrát si rozmyslia, že či v tom kole budú hrať alebo nie. Čo je na tomto grafe super, je aj to, že každý cyklus, čo bol, sa ten graf zvyšoval. V predchádzajúcich eventoch, čo sme vlastne robili, ten graf vyzeral tak, že na začiatku to bolo najviac, lebo prišlo niečo nové a tí hráči zisťovali, čo to je, nakúpili si tie balíčky, premenili si to na odmenu a potom, keď ten event trval dlhšie a dlhšie, tak už ten graf vlastne padal dole, lebo už to nebolo pre nich až také zaujímavé a tie odmeny boli stále tie isté. Tu keďže každým cyklom toho, každým kolom toho eventu sa tie odmeny navyšovali, tak pre nich to bolo veľa lákavejšie a chceli každé kolo zabojovať a dostať sa vlastne do top priečok. Tu je vlastne štatistika toho, koľko klubov sa zúčastilo aktívne ligy v jednotlivých týždňoch. Tu poviem iba také pikošky. V biatlone sa na začiatku zúčastnilo 300 klubov a na porovnanie s nejakými slabšími hrami, kde vlastne, ktoré nie sú až také dobré, tak bolo napríklad 15 klubov alebo 17 alebo 70, čiže to číslo je, myslím si, že celkom dobré na pomer v našich hrách. Tu potom sme robili jednu štatistiku, že koľko predmetov hráči vyrobili a pomer medzi nimi. Táto štatistika je veľmi dobrá kvôli tomu, aby sme videli, že čo hráčov najviac zlákalo, aké odmeny chcú do budúcnosti mať a ako potom vlastne vieme tie odmeny neskôr v ďalších eventoch dávať, aby ich to čo najviac zlákalo a aby vlastne platili ešte viac. Tu na ukážku máme, že napríklad v celých všetkých hrách najviac, po čom išli, boli buď tá hard mena, tie kredity, gemy, za ktorú si vlastne hráči kupujú. Potom išli najviac tí neplatiči, lebo oni nechcú platiť, tak si to vlastne kupujú a potom majú tie gemy bez toho, aby si platili v hre nejaký content. Po čom najviac idú platiči, ktorí vlastne tie gemy kúpia, tak im to je nevýhodné kupovať si, no, gemy, aby si kúpili balíčky a potom aby si zase získali tie gemy, tak idú po dueloch, po zápasoch, aby mohli viac a viac hrať. Potom sa stáva, že jeden hráč, priemerný normálny hráč, neplatič, zahrá za deň nejakých 100 zápasov a vlastne má nejaký zásobník tých zápasov, napríklad 20-20. Tento platič, ktorý si vlastne kupuje tie zápasy, tak sa môže stať, že má aj 14 000 zápasov z napríklad 50. Lebo môže ísť na ten limit vďaka tomu eventu. Nemusí vlastne sa obmedzovať tým, že je stále na limite tých 50 zápasov, ale ide ešte vyššie a tým pádom si urobí strašnú zásobu tých zápasov a za deň môže zahrať aj 1000 zápasov, čo sú už také extrémy. A potom hráči sa čudujú, že prečo, skade on to nabral. A potom sa sťažujú na helpdesku. Ako dlho trvá jeden taký zápas? Tí hráči to môžu hrať buď live, biatlon je to flash, vlastne, kde uteká hráč, akože hrá biatlon, potom si odstrieľa a zase uteká. A to sme nastavili tak, aby ten zápas trval približne 45 sekúnd. Prípadne to môže simulovať, že nebude mať až taký dobrý výkon v danom zápase, ale ten zápas prebehne behom pár sekúnd, čiže môže iba klikať. Čiže keď niekto reálne zahrá 1000 zápasov za deň, tak asi väčšinou z nich simuluje. Presne tak. Čiže tam to strašne veľmi využívajú tí platiči a hrajú to, aby boli najlepší.
Ako som hovoril na začiatku, že event predĺžuje session hre, tak tu vidíme na tejto tabuľke, že aktivita pred eventom počas 6 týždňov na Biathlon Money, čo je prvý riadok, bola 23 minút. Počas eventu to sa zvyšilo na 31 minút, čo je až 30%, čo sa zvyšilo nejakých 8 minút. A potom, keď event skončil, tak tá aktivita zase klesla na približne také isté číslo, ako bolo pred eventom. Čiže tu môžeme jednoznačne vidieť, že ten event zvýšil tú aktivitu hráčov. Keďže v tomto evente si vyrábali tie predmety a keď to trvalo napríklad 5 minút výroba toho predmetu, tak si už počkali, kým sa vyrobí a dali vyrobiť ďalší a to im vlastne predĺžovalo ten strávny čas v hre. A takto vlastne si môžeme predĺžovať tú session tých hráčov. Tu je ďalšia štatistika a to je počet hráčov, ktorí si kúpili aj kreditný balíček z všetkých hráčov, ktorí sa účastnili toho eventu. Čo je zaujímavosť, je to, že aspoň, že približne 40, no nie približne, ale 43,99% hráčov si kúpilo aspoň jeden balíček za tie gemy, čo je veľmi dobré číslo, lebo približne polovicu hráčov sme zaujali tým, že použili tú kreditnú funkciu a kúpili si ten balíček, aj keď si šetrili tie gemy na nejaké dobré veci v hre. Keď skončil event, tak nám prišlo strašne veľa feedbacku od hráčov, že ten event bol super, že sa im to páčilo a že chceli by to zopakovať. Chodili po helpdesku, vlastne tie správy na support, na Facebook, hoci kde. A tak vlastne sme zistili, že ten event bol vážne super, okrem tých čísel, lebo tie sú dosť podstatné, ale podstatné aj to, ako to vnímajú hráči. Taktiež nám posielali nejaký feedback, že čo zlepšiť a tak. A tešili sa na ďalší event, ktorý by bol podobný. Tak sme vytvorili na Vianoce ďalší. Tento bol letný a potom vlastne na Vianoce prišiel ďalší, ktorý sme trochu zlepšili a ktorý sa ukázal byť oveľa lepší ako ten predchádzajúci s drobnými úpravami, ktoré sme spravili. To je ukážka obrazovky. Vidíte, že sa tu nezmenilo skoro nič až na grafiku. A vlastne, ako to mal, vlastne teď bol letný event, tak tam bolo leto a teraz je tento event zimný, čiže sme tam dali zimu. A tu je liga. Tu sme zmenili nejaké veci, o tom vám za chvíľu porozprávam. Ale v podstate to vyzerá rovnako ako ten predchádzajúci event. Čiže zmeny, ktoré sme vykonali v tomto evente. Prvá vec, že v letnom evente cykly kôl vlastne trvali 7 dní, kedy hráči medzi sebou superili. A všimli sme si tam jednu dôležitú vec, a to je ten graf, že na začiatku kola bol ten pík, potom to klesalo a pri ďalšom konci kola zase to stúplo. Čiže sme sa rozhodli, že skrátime cykly lík na 4 dní, čo bolo veľmi dobre spraviť. Kvôli tomu to vám za chvíľu ukážem. Druhá vec je, že sme zmenili konfigurák odmien. Tento event sme urobili skoro rovnako dlhý, ako bol letný, len s tým, že tie cykly boli kratšie a tým pádom sme museli tie odmeny inak nastaviť, lebo tam bolo viac kôl a keď sme chceli, aby sa tie odmeny stále zvyšovali, tak sme museli urobiť krok, že sme tie odmeny na začiatku znížili a neskôr sme vlastne sa ich zvýšili v neskôrších cykloch daného eventu. Najprv sme sa toho báli, lebo počítame to na výhodnosť toho, keď si platič kúpi v hre nejaký predmet, tak napríklad 100 gemov stojí 10 energie. A eventy stojí na takom princípe, že keď príde event, tak za tých 100 gemov vlastne si kúpi viac energie ako normálne v hre. Tu sme urobili taký krok, že sme vlastne na začiatku eventu dali tie odmeny nižšie, nevýhodné pre tých platičov. Že to išlo do minus 30%,
výhodnosť oproti tomu bežnému nakupovaniu v hre. A až potom neskôr už tá výhodnosť stúpla v neskorších cykloch. Báli sme sa toho, že tie platby, aj tie používanie tých kreditných balíčkov nebude až taký veľký na začiatku, lebo tie odmeny neboli vôbec výhodné, ale opak bol pravdou. Ten ion bol ešte lepší ako letný. Taktiež sme urobili väčšie promo pred koncom cyklu ligy, keď sme sa prišli na to, že tedy tam to vrie, tak sme vlastne hráčom dali viac informácií v hre, viac pripomienok, že poď skladať tie predmety, lebo tvoj klub sa musí udržať na tom rebríčku a musíte vyhrať. A posledná zmena bola to, že ak sa tých levelov ligy bolo 5. Išlo to od bronzovej ligy, strieborná, zlatá až do diamantovej. A keď sa hráči umiestnili v diamantovej lige, tak už to vlastne začalo tá zaujímavosť toho iontu klesať, lebo už viac nestúpali. Už tam iba ostali a tie odmeny boli tie isté, čiže zase to začalo trochu stagnovať. Tu sme urobili jednu vec a to je, že keď sa udržali v najvyššej lige, tej diamantovej, tak sa im tie odmeny ešte viac vypočítali, čiže mali tam nejaký taký jak v rade, že sa umiestnili na danej pozícii dvakrát v rade, trikrát v rade a tie odmeny stúpali. Avšak keď raz prehrajú, tak sa im tá reťaz celá zruší a musia znova hrať, aby sa tam umiestnili. Tým pádom sme tam ešte viac vystupňovali to, že vlastne tá kompetitívnosť medzi klubmi, že musia ostať v danej lige, aby vlastne si udržali tú svoju reťaz. A dosť rozprávania iba tak, teraz vám ukážem graf, porovnanie používania tej kreditnej funkcie pre daných balíčkov medzi letným a zimným. Tu môžeme vidieť, červená je letný a modrá je zimný, že vážne, že to bolo výhodnejšie. Bolo to pre hráčov atraktívnejšie a pre nás výhodnejšie takto spraviť. Lebo tie cykly, tie píky boli častejšie a neklesalo to až tak dlho, ako to vlastne vidíte na tých druhých píkoch, čo sú vlastne tie červené. Že tam to klesalo dlhšie a potom to raz stúplo a zase to klesalo dlhšie. A toto bol vlastne ten čas trochu zúžený a tým pádom sme viac predali tých balíčkov. Čiže eventy. Čo sú vlastne, to je nejaké zhrnutie tých eventov. Čiže keď robíme nejaký event, tak máme možnosť voľby. Nie sme obmedzení na content hry ako taký, že je to teraz športová hra, tak to musí byť niečo športové, musí to ladiť s tým konceptom hry, aby sme niečo mysleli. A môže to byť v podstate hoci, čo môžeme vymyslieť, čo chceme. A tu máme vlastne možnosť voľby to vlastne nastaviť, ako my chceme. Kluby. Dobrá vec, na ktorú sme prišli počas tých eventov, počas tých generácií, je to, že keď kluby sú zahnuté do toho eventu, tak ten event je ešte viac úspešnejší, lebo je to aktívnejšie a hráči medzi sebou komunikujú. Ďalšia dobrá vec sú rebríčky. Ak tam dáme iba niečo, že hráči si to získavajú a premenia si to na odmeny a potom už vlastne to tým hasne, tak nie je to až tak, je to potom už neskôr nudné. A tými rebríčkami, že medzi sebou superia, tak aj to športová hra, tak v ľuďoch vlastne vyvolávame tú kompetitívnosť, hrať tie unty a vlastne superiť medzi sebou. Ďalšia vec sú opakujúce cykly, čiže tá liga. Ako som vlastne spomínal, že každé kolo sa navyšuje odmena a je to pre nich výhodnejšie, tak chcú ostať v danom reťazí čo najdlhšie. A ako som na začiatku pred chvíľou hovoril, že môžeme si vymýšľať, čo chceme. Napríklad hodiť leto do zimnej hry. Ako je ten biatlon, sme dali úplne more, pláž a čo by vlastne bolo inak
možné. Čiže ďakujem za pozornosť. Ak máte nejaké otázky, tak mne sa pýtajte ešte. Ja by som sa teda chcel spýtať, že koľko tých eventov za rok máte nejak v priemere, alebo teda, že ako často sú, aké sú medzi nimi pauzy. Strieda sa to podľa toho, ako ten event dlho trvá. Napríklad cez leto to máme nejakých, ten event trvá 40 dní, 42 dní. A potom je tam chvíľa pauza. Tie eventy nadväzujeme väčšinou na nejaké udalosti vo svete. Napríklad leto, Halloween, Vianoce, Valentín, Veľká noc. Čiže primerne za rok máme nejakých 5-6 eventov. Ale takých najväčších eventov, čo máme za rok, sú 4. Sú dva veľké, letný a zimný. A potom medzi nimi sú Halloween a vlastne ten, tá Veľká noc, ale potom sú tam ešte menší ako ten Valentín, pár dňový. Čiže tá pauza medzi tými eventami sa líši podľa toho, ako dlho trvá ten event a kedy je zase nejaká tá svetová akcia, že niečo sa stalo v tom svete. Príde ešte nejaké otázky? Skúšali ste aj také eventy akože pre nejaké naozaj malé veci, akože menšie ako povedzme ten Valentín, hej, tak neviem úplne, že ako je to vo svete rozšírené, hej, ale že no napríklad deň matiek alebo takéto niečo. To sme my nerobili napríklad ten deň matiek, keďže je to iba taká malá udalosť a raz na tých eventoch sa vyžaduje aj nejaká práca, urobiť nejakú grafiku, naprogramovať tú mechaniku, potom to odprezentovať marketingom a ešte vlastne my to musíme navrhnúť game designery. Čiže tam strávime nejaký ten čas pri tom návrhu celom. A momentálne doteraz sme ešte tak, že deň matiek neoslavovali v hre. Ale ukázalo sa, že tie eventy sú veľmi výhodné. Čo sa týka aj vlastne toho osvieženia v hre a predaja tých balíčkov, čiže v budúcnosti by sme mohli teoreticky robiť aj nejaké menšie eventy, keď si na to vyradíme viac času. Môžem sa opýtať, koľko krajín si hraje ten biatlon? Koľko krajín? Viac ako 10? Áno. A z ktorej krajiny sú je najviac platičov tých balíčkov? To je v podstate, dobrými platičmi sú napríklad Nemci. Záleží to aj podľa toho, že kde je vlastne, v ktorej krajine je ten nejaký bohatý človek, čo to hrá a ktorý vlastne investuje do tej hry svoje financie a potom vlastne si kupuje tie balíčky. Čiže teoreticky to môže byť hoci kde, ale máme nejaké štatistiky a podľa toho sa riadíme aj čo sa týka marketingu, že ktorých ľudí potom cez reklamy nakupujú do hry. A napríklad to Nemecko je dosť dobré. Ale zase sú hráči potom drahší tým. Áno. A čiže tá Summer Fiesta vám teda tak vyšla, že v zime ste spravili v zásade to isté, aj len s trochu inak nastavenými parametrami. Či to teda plánujete recyklovať a či sa nebojíte toho, že hráčov to omrzí? Vlastne keď sme robili Summer Fiestu, tak potom, keď sme videli, že to bolo úspešné, tak sme robili, ako si hovoril, ten vianočný. Ale tu bola zmenená tá grafika a aj trochu pozmenené tie mechaniky, keďže tam boli tie cykly menšie a boli tam nejaké vylepšenia. A teraz plánujeme urobiť jeden taký pokus. Ešte vlastne to vlastne iba o tom konzultujeme vo firme a ešte to nebolo schválené, ale chceli by sme skúsiť taký pokus, že teraz v lete zrecyklujeme ten vianočný event a použijeme presnú grafiku, čo bola v Summer Fieste minulý rok. Lebo hráči to už poznajú, majú k tomu nejaký vzťah tý dlhodobejší a chceme vidieť reakcie tých hráčov, že ako sa budú správať, keď im dáme v podstate to isté. A vlastne, že či
sa im to bude páčiť. Lebo mali tomu veľmi dobré ohlasy a keď uvidia, že zase je to tu, tak som vážne zdali, že ako sa zatvária. Ale myslím si, že by mohli to zobrať pozitívne a mohli by sa potešiť. Ale určite není dobré takéto eventy opakovať veľmi často. Z toho hľadiska, že ich to prestane baviť, ako si povedal. A preto tento pokus môžeme zopakovať iba možno 2, maximálne 3 krát. A potom už musíme zase vymyslieť niečo nové. Čiže tie eventy musia stále prechádzať nejakou evolúciou a musíme to stále vylepšovať a vymýšľať niečo nové, aby ich to neprestalo baviť. Dobre, ešte niekto sa chce niečo spýtať? Tak, keď nie. Tak myslím, že to môžeme končiť. Ďakujem za pozornosť.